tu teda sídlí vedenie? Vieš, že ma tvoja babka zničila? Poznám ten príbeh. Ale zase na druhej strane za 10 000 eur sa vojnová sekera dá zakopať, nie? No keby som mal spočítať, čo všetko má tvoja babka stála, tak by ste sa nedoplatili. To je možné, ale ponuku poznáte. Áno. Za 10 000 mám tie dve vytiahnuť z basy. Áno? Áno, presne tak. Skôr, než začne súd. Áno. To sú peniaze. Pokojne si ich môžete prepočítať. Áno, prerátam. 5, 10, 15, 17, 20 a 7. Presne 10 000. Tak môžem s vami počítať? Samozrejme. Dobre. Tak budeme v kontakte. Nie tak rýchlo. Čo ešte? Mladá dáma. Tak. Až teraz sa začne vyjednávať. Nechápem. Toto je dôkaz, že Zorkiny ľudia sa pokúsili podplatiť agenta SIS. Všetko mám nahraté!